Brzdy možno potrebujú trochu nastaviť. Ospravedlňte svoje ruky. Je otvorené. Choď. Hľadáte poklad Mary? Trblietavé zlato je vaše. Vidíš to v mojich očiach. Priateľ, tvoja cesta teraz vedie k bráne bez návratu. Potom buď. Strátené v piesku. Táto vec blokuje dvere na dobro. Rýchlo, odboč doľava. Je tu jediná cesta von z podrebu. Pekné šoferovanie, Adolf. Och, nie. Och, nie. Two. Je to... Hady, vy ste na vlastnú pesť. Pavúk, môj zadok. Pavúk, môj zadok. Poď, poď. Och, budeme zastrelení. Skrč sa! Pusť ma von! Oj, zastav tu! Zastav tu! Skoč! Skoč! Poď! Och, nie! Och nie. Nie zlé, ale poznám ešte jedno schodisko. Pôjdeš? Spider-Man, môj zadok. Priatelia, oslavujem váš príchod. Ak vybijete úžasný elixír mladosti, radi vám pomôžeme so snehovými guľami.